Ahojte, ja som Kamila a rozhodla som sa, že natočím toto video. Plánovala som to už fakt dlhú dobu a povedal som si, že je čas. Posledný deň v roku 2025 večer natočím svoje prvé video o sebe a o veciach, ktoré ma bavia. Rozhodla som sa tak pretože to už plánujem asi 4-5 rokov a tak trošku som sa do toho donútila. Proste berem mobil, napísala som si na zdrab papiera pár bodov, pretože ja bez bodov budem rozprávať 3 hodiny o ničom. A keďže na to nemám čas ani ja, ani vy, tak idem na to. Tak teda moje meno je Kamila, milujem bordel, milujem fakt taký bordel, že americkí hordéri to potrebujem. A nemám ho rada doma. Proste doma ja mám rada málo vecí, poupratované, ale strašne rada z toho bordelu robím proste ten krásny minimalistický byt. Takže, ale ja mám rada ten proces, proste to, čo všetci neznášajú, ja milujem. A preto by som chcela sa proste dostať do úplne najviac rozhádzaných domov, pivníc, garáž a proste ich poupratovať. No, a napadla mi taká myšlienka, že mať rozhádzaný byt je ako byť obézny. Proste mať v sebe tie kilá navyše je takisto, ako keď máte proste bordel doma. Pretože vás to ťaží. Ja som si to zažila. Ja som tiež aj vo svojom byte, aj keď som bývala u rodičov. Proste mali sme doma strašne veľa vecí. Ja som ich nevedela zmanéžovať a strašne som bola z toho nervózna. A videla som to aj u seba doma, že nemala som na nič čas, bola som stále nervózna. Vždy, keď som prišla z roboty, proste všetko to na mňa padalo. Niekedy je doslova a vôbec som nevedela, kde začať, čo robiť, ako pokračovať, že proste celé zle. No a mám strašne malý byt a z toho mi doplo, že musím proste niečo vyhodiť. Takže začala som triediť veci. Dala som to aj, niečo som donejtla, niečo som proste vyhodila, niečo som darovala a ono sa to naozaj začalo zlepšovať a fakt rýchlo. A začala som byť normálne na tom závislá, že som začala vyhadzovať veci a bolo to výborné. Asi za rok som vytriedila vyše polovice bytu. Nič mi nechybalo. Nič nechybalo deťom, nič nechybalo mužovi. Len sme získali. Získali sme na tom to, že sme sa zrazu cítili oveľa ľahšie, oveľa taký sviežejší, proste keď človek schudne. To je úžasné. A normálne sme tie kilá zo seba hádzali a zrazu sme vedeli proste sa hýbať, žiť. A žiť tak proste príjemnejšie. A teraz by som to chcela pre všetkých, ale ľudia, ktorí to proste nezažijú, tak im niekedy ten proces robí proste strašný problém. Ja nemám problém teraz vyhádzať celú skriňu a aj keď sa cítim ako, že to je na mňa príliš, tak viem pokračovať, pretože vidím ten cieľ. Že je to pre mňa super ten pocit, že mám všade upratané, viem, kde mám veci a tak. A preto rada pomáham ľuďom, ktorí proste majú bordel doma. Pretože viem, že je to super pocit, keď sa tam človek dostane a tie výsledky sú hneď proste po fakt, že hodinke sa človek proste cíti lepšie. Má tú izbu naspäť, má tú pivnicu naspäť. Proste priestor, ktorý bol úplne zabitý, má naspäť. A ja som získala taký úplný pokoj. A to nemám byt urobený ako minimalista, že tam mám 2 stoličky a neviem, jedno tričko, ale
mám proste 2 deti, máme fakt veľa hračiek, ale myslím si, že sme rodina, že patríme medzi rodiny, ktoré majú menej tých hračiek a stále mi príde, že je toho strašne veľa. Deťom nevyhadzujem na tajňašie veci, proste vytrieďujú si to sami, ja pri nich stojím, pýtam sa ich, a, ale aj oni cítia, že získali čas so mňou, kedy nemusím proste upratovať všetky veci, ktoré proste nechcem. Že keď nejakú vec nechcem, tak ju dám preč. Nebudem ju 1000-krát upratovať a prekladať. A proste prídem domov a mám pokoj. Nemám proste rozhádzané izby a rozhádzanú kuchyňu. Niekedy áno, ale dokážem to upratať do pol hodiny. A mám viacej času na deti, na seba, mám čas na hobby a zistila som, že mať tých vecí menej mi prináša proste viac. A je to, čo som nečakala, že to aj šetrí peniaze. Proste nekupovať tie veci a veľakrát darujem a vytriedím veci, ktoré sú naozaj plne funkčné, nevyhadzujem všetko a proste tie veci mi nechybajú. Aj keď ich možno raz by som ich využila, tak proste sú to veci, ktoré mi fakt, že nikdy nechybali. Buď si ich požičiam, keď nejde požičať, tak fakt za pár eur si to viem kúpiť a premyslím si tú vec oveľa lepšie ako predtým, keď som len tak prišla a kúpila hocičo, tak si to proste premyslím. Naozaj potrebujem, ja neviem, takúto vianočnú utierku, budem ju používať, treba mi ju. A takisto to učím proste svoje deti, že zamyslíme sa nad tým, či tú vec naozaj potrebujeme a či nám bude na niečo. A je to aj ekologickejšie, to je super. No a teraz vytriedujem veľa, proste chodím po byte a že dobre, toto nepoužívam, netreba mi to, nechcem to používať a ide to preč. Proste chodím po byte, vytriedujem veci, pokračujem v tom. Áno, teraz vytriedím, ja neviem, 1-2 veci za mesiac. Aj keď teraz pri Vianociach sme s deťmi vytriedili asi 2 sakle hračiek, ktoré proste už si neprosia. Dostali nejaké nové. Som rada, že ich nebolo toľko. A áno, snažím sa to robiť tak, že keď nejakú vec donesiem do bytu, ktorú už mám, tak ju vymením za nejakú možno horšiu, nepotrebnú, alebo ja neviem, donesiem si tričko nové, ktoré sa mi páči viacej, sedí mi lepšie, tak vytriem nejaké staré. Pokiaľ je to vec, ktorú doma nemám, že som ju musela kúpiť, tak nevymieňam tú vec. No, mám trošku chybu, že áno, mám vytriedený byt a mám tam kvázi poriadok, ale není to také, že by som teraz behala a umývala všetko, že na toto si musím nájsť čas a toto až tak nemám rada, že oveľa radšej upratujem ten bordel, ako to doľaďovanie, takéto umývanie a vysávanie a tak. Moc nemusím, ale ten uprataný byt a ten výsledok sa mi proste naozaj páči. Mám rada, keď každá vec má svoje miesto, keď proste viem, kde čo je a keď mám okolo seba priestor a môžem v kľude sedieť na gauči a nerobiť nič, nemať žiadne výčitky. Teda, nemám výčitky ani keď je bordel, pretože človek si musí niekedy oddychnúť, ale nemám nič okolo seba, čo by ma akože nutilo odísť z toho gauča a proste mám fakt čas na tie hobby, hej, že je to super, po x rokoch som proste malovala obraz a bolo to pre mňa úplne také, že že super, že a teraz sa mi to strašne páči.
No, takže toto som chcela a je za nami rok 2025. Pre mňa bol úplne super a teším sa na rok 2026. No a som rada, že túto vec, ktorá ma ťažila dlho, tak mám za sebou. Mám prvé video o tom, čo by som chcela v živote robiť a teraz už len to robiť. No, takže musím zohnať veľa kamarátov, príbuzných a susedov a všetkých, ktorí sú ochotní mi ukázať svoj najväčší bordel a ja s radosťou sa do toho pustím. Tak držte mi palce, aby som našla kopec ľudí, ktorí bezhlavo nakupujú a nevedia vytriedovať veci. Takže tak.